Dajme im indiciu. Dobré ráno. Ďakujeme, dobré ránko aj tebe, Zoli. Čakáme na indiciu. Áno. Všetci sa mi otáčajú chrbtom. Rozopina podprsenky. Vlak v stanici. Začíname. Začíname hádať. Náš tajný hrozd je zo Slovenska? Nie. Náš tajný host je z Českej republiky. Áno. Spevák? Aj. Takže je ich viac? Je ich viac. To je kapela. Incognito. V pondelok o 20.40 na Jojke.